Komentovať dizajn Golfu azda nemá zmysel. 6. vydanie tohto nemeckého bestselleru doviedla postupná evolúcia do pózy azda najkonzervatívnejšieho modelu vo svojej triede. Toto auto si jednoducho nepomýlite, nech sa pozrete na ktorúkoľvek z jeho predošlých 6 generácií. Cenu za inovatívny dizajn by sme mu asi neudelili, ale na druhej strane, to čo je dobre, netreba príliš meniť. Šikovným využitím priestoru dokáže Golf ponúknuť stále veľmi slušný komfort. Športovo tvarované sedadlá patria na absolútnu špičku vo svojej triede. Majú výborne tvarované operadlo aj sedák a to isté platí aj o rozsahu ich nastavenia. Vo výbave bezpečnostných prvkov nerobí Golf kompromisy. V sérii má 7 airbagov i stabilizačný systém ESP, ktorý neustále stráži vozidlo pred nástrahou akéhokoľvek šmiku. Golf nemá v komforte jazdy priamu konkurenciu. Je to najlepšie odhlučnené a odpružené auto vo svojej triede. Nerovnosti pohľucie vo veľkom štýle, no v žiadnom prípade nie je na úkor bezpečnosti. Podvozok Golfu podstúpi len mierne úpravy. Napokon štvorprvkovým zavesením zadných kolies si už v predošlej generácii vytvoril dostatočný konkurenčný náskok. Ovládanie vozidla je veľmi presné, rýchle a stále bezpečné, čo umožňuje vodičovi hravo zvládnuť aj dravý štýl jazdy, prípadne zvládnutie rôznych krízových situácií na suchom, mokrom či klzkom povrchu.